Olá nomádi, vítajte na ďalšom výlete Slovinsko. Slovinsko je štát, ktorý sa nachádza na križovatke hlavných európskych kultúrnych a obchodných ciest. Hraničí s Talianskom, Rakúskom, Maďarskom, Chorvátskom a Jadranským morom. Je jedným z bývalých štátov Jugoslávie. Je to parlamentná republika a je členom Európskej únie, Spoločenstva národov a NATO. Bledský hrad, vynímajúci sa na strmej skale, je strážcom jazera Bled, turisticky najnavštevovanejšieho mesta v Slovensku. Majestátna stavba pochádza zo stredoveku. Na jazero pozerá zo skaly vysokej 130 metrov. Jazero Bled. Jazero Bled je synonymom nielen mesta Bled, ale aj celého Slovinska. Ostrov uprostred jazera Bled je ako klenot a kostol stojaci na ňom ročne priťahuje tisícky turistov. Ani mesto, ani jazero nikdy nespia, pretože takmer všetky prírodné poklady a atrakcie, ktoré obklopujú jazero, sú prístupné počas celého roka. Na ostrove sa nachádza kostol Matky Božej. Bol postavený pre Pannu Máriu a je jednou z budov s historickou minulosťou na ostrove a rozhodne stojí za návštevu. Keď sa prechádzate okolo jazera Bled, často môžete počuť zvony. Tieto zvuky pochádzajú z ostrova, zo zvonice. O zvone koluje niekoľko legend a povestí. Jedna verzia hovorí, že keď zvon zvoní, musíte si niečo prijať. Podľa iných zdrojov, v prípade, že zvon zazvoní 3-krát, vaše želania budú splnené. Jedna vec je istá. Ak počujete zvon, musíte si niečo prijať. From the town with the palm trees and good vibes, you know the best ride soaking up the sunshine. And we hustle cause we tryna live a good life. I'm driving down the coast, homies in the back bumping loud. You know, we ain't got no worries. This my home, and I don't plan on leaving. There ain't nothing better than the west side, that's and right. I'm like, ooh, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we on the map. Ljubljana je hlavné a najväčšie mesto Slovenska. Žije v ňom viac ako 200 000 obyvateľov. I hit the studio cause we got a session. Sunset Boulevard where we all come through. But don't let the money and the fame change you. I'm driving down the coast, homies in the back bumping loud. You know, we ain't got no worries. This my home, and I don't plan on leaving. There ain't nothing better than the west side, that's and right. I'm like, ooh, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we on it. We know what's up. We on it. We know. And I'm like, ooh, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we on the map. We get the bag and then run it back. And I'm like, ooh, we on it. We know what's up. We on it. We know what's up. Nachádza sa tu hrad, ktorý bol počas vojny zničený a po vojne nanovo postavený v modernom štýle.
Z jeho veží, ktoré sú postavené na novo, je výhľad cez celé mesto až k Alpám. Mestom preteká rieka Ljubljana. Postoňská jama je 20 570 metrov dlhý krasový jaskinný systém pri meste Postojná v Slovínsku. Je to druhý najväčší jaskinný systém v krajine a jedna z hlavných turistických atrakcií. Jaskyne boli vytvorené podzemnou riečkou Pivka. Prvé elektronické osvetlenie bolo nainštalované v roku 1872, skôr ako v hlavnom meste Ljubljana. V rovnakom čase bol aj inštalovaný turistický vláčik. Pôvodné benzínové lokomotívy boli po druhej svetovej vojne nahradené elektrickými. Celkovo 5,3 km jaskyne je otvorených pre verejnosť, čo je najviac zo všetkých jaskyní na svete. Preto je táto jaskyňa taká výnimočná.
Jaskyňarské okienko. Stalagmit je stojací kvapel, stoják, rastúci z jaskyného dna. Bývajú širšie a krajšie ako stalaktity. Stalaktit je visiaci kvapel, strechulec, visiak. Prevažne väčšine prípadov vznikajú krasovými javmi. Tvorí ich hlavne hornina tvorená z kalcitu. Keď sa spojí stalagmit so stalaktitom, vzniká stalagnát. V tejto jaskyni bežne vidieť kvaple, ktoré majú viac ako 16 metrov. Kvapel rastie 1 cm zhruba 100 rokov. Takže všetky tieto kvaple, ktoré sú takto vysoké, majú viac rokov ako pyramídy. Jaskyne sú domov endemického živočícha, jaskyniara vodného. Slovínsky človecká rybica. Človečia ryba. Počas prehliadky je možné niekoľko týchto tvorov vidieť v jazierku alebo v akváriu, ktoré sa nachádza už ku koncu jaskyne. Je to jediné miesto na svete, kde je možné vidieť tento unikát. From the town with the palm trees and good vibes. You know the best ride soaking up the sunshine. Tediamský hrad je renesančný hrad postavený v ústí jaskyne Erezmova jama.
Hrad sa nachádza na juhozápade Slovenska. Hrad je zapísaný v Guinnessovej knihe rekordov a patrí medzi najväčšie jaskyné hrady na svete. Prvá písomná zmienka o hrade pochádza z 13. storočia, keď sa hrad spomína pod názvom Jama, čiže jaskyňa. Hrad bol postavený v 12. storočí na mieste, kde pod 123 metrov vysokou skalou útesu nad priepasťou Krasu vyviera potok Lokva. Jaskyný systém je druhým najrozsiahlejším v Slovinsku a doposiaľ bolo preskúmaných 13 km. Archeologické nálezy z 50. rokov 20. storočia ukazujú na osídlenie jaskyne v paleolite. Súčasná renesančná podoba hradu pochádza z konca 17. storočia. Hrad preslávil rytier Erasmus, ktorý na hrade sídlil v 15. storočí. Keďže majitelia obývali tento hrad sporadicky, využívali ho ako letné sídlo, nevykonávali na ňom takmer žiadne úpravy a hrad si vďaka tomu zachoval pôvodný vzhľad. Takže nomádi, sme na konci videa. Ja vás poprosím, nechajte tento kanál rásť a preto dajte like, odber a zvonček, aby ste neprepásli ďalšie videá.